robievám aj, a tuto je to, majstrovstva Bratislavy vo volejbale. Takto je začiatok, nástup. To je bývalá skupinová naša vedúca, Bielová, tuto Bielová. Toto sú už tréneri, toto je pán Toman, mládežnický volejbal mal pod palcom a tuto je Rostvička. S týmto žiakom som v kontakte. Je v Austrálii. A včera večer mi volal. Hovorí, Mirko, nemám na teba čas. To je Rostvička, to je Unterländer, tiež býva tuto niekde pri Hlbokej. Žiaci Pravda, Jano Pravda, Jašo, a ešte počkajte, ako sa volá, nie Vencel, ale Venglošov syn dokonca, hovorí, mám Vengloš niečo. Venglošov syn akože hral za našu školu volejbal. No toto je Rostvička, posuniem to ďalej, nebudem vás tým zaťažovať. A toto už je zápas. Toto už je priamo zápas, takto sme hrali, samozrejme, že sme vyhrali a tak ďalej. No, tak na konci o tom medaile dostávam, posuniem to ďalej, jak Gabika nás dekoruje. No, toto sú zápasy. Ešte poďme trošička ďalej. No, tuto vidíte, toto sme dostali diplomy, medaile a tak ďalej. To sú naši práve. Naši žiaci. Takže vidíte, dekoruje ich naša skupinová vedúca a tak ďalej a tak ďalej. Tak keď som tento poslal akože tomu Maradíkovi do Austrálie, on bol vo vytržení, hovorí, to sa vidím po toľkých rokoch. Áno, ahoj Nadi, ty počúvaj. Tuto stojím pri zvončeku, neviem, koho mám stlačiť, vidím tu kopec mien. Ja idem vám naproti, dobre? Ty, ale môžeš? No, uvidím. Že ma budete chytať, keď budem padať. Áno, sme tu dvaja na teba. Dobre? Dobre, tak čakáme ťa. Ja som prišla do tej školy v roku 1967 na jeseň. Už predtým som 3 roky učila na Trnávke na Vietnamskej ulici. No a bola som rada, lebo som si myslela, že to bude zase iné prostredie, možno lepšie, ako bola Trnávka. A všetko mi tam bolo známe, to prostredie, lebo nedaleko som bývala. Dokonca som poznala niektoré decká tam z okolitých ulic. No a keď som prišla do zborovne, stretla som sa tam aj s niektorými bývalými spolužiakmi z Trnavského pedagogického inštitútu, s Majkou Ranicovou, predtým Lipovskou. Áno. A matikárka bola to tiež. Áno, a zemepis. Hej. Áno, a samozrejme a s Cyrom. Cyril, áno, tak ten tam som tiež chodil. No už samozrejme, že sme sa zvítali a hneď tá mladšia partia, čo tam bola spolu, ty si potom pribudol neskôršie. Tak sme tak sedeli na jednom konci, ďalej to postupovalo až ku tým najstarším. Hneď pri dverách bola skupina stolov, kde sedeli prvostupňárky. Tam nebol ani jeden muž medzi nimi. A medzi nami sa našli teda aspoň také trne medzi kvietkami. Bol Ilián. Áno. Potom Dušan. Dušan Kováčik. A ja. A ty. A Ciro skoro odišiel. A potom tam bol ten zástupca tiež, taký vysoký, Jano sa volal. Toho ja som už asi nezažila. Ale keď som tam nastúpil, tak on tam bol jeden rok ešte. Samozrejme, no, Janko. Ježišmaria. No. Brezina, áno. Vydal práve takú knihu. Neviem. 1001 vtip, alebo také niečo. To nie je to Kalina vydal, ale Brezina. Takže hneď som si kúpil tú knihu, vieš, a tam boli všelijaké citáty od rôznych, akože známych. Janko Brezina, hej. Jano Brezina. Tak. No. Ja som vydržal, pri učiteľe sme do poslednej chvíle, matematika, telesná výchova, potom som ešte urobil, aj rozšíril som tú moju kombináciu
na technické práce. A keďže v rokoch, 90. rokoch prišla tá digitalizácia a programovanie a všetko možné, tak som dostal ešte aj papier, kvalifikáciu, že môžem vyučovať základy programovania, vieš. Takže si pamätám potom na rok 2002, Infovek 1, 2003, Infovek 2. Bolo také obdobie, že decká vyhadzovali také lietadielka, akože von okno, vieš. Dokonca moji hádzali. No, vidíš, a potom sa sťažovali z UVK, S, že je tam neporiadok a došli akože riaditeľovi Vrabcovi a vôbec tam museli robiť poriadok, aby sa tie lietadielka nevyhadzovali. Dokonca moji raz tam chodili decka do telocvične. Telocvičňa, áno. Bola na Sokolskej. Sokolskej. No a moji nafukovali tie sáčky a dávali do nich vodu a to hádzali dole. A kým ja som došla, hovorím, prosím vás, celá škola je hore nohami Kozmovej trieda, robím bordel. Počúvam sťažnosti mnohých dospelých, že teraz je to už ťažké a že keď hovorím, dož vie, ako by sa mi učilo teraz, prosím ťa, daj si pokoj. To už nie je ako bola, kedy decka nemajú rešpekt a rodičia sú odporní, lebo vôbec nepodržia školu, nepodržia učiteľa, ich decko je najlepšie, najmudrejšie a oni všetko vedia. Ale niečo na tom v určitom smere môže byť, lebo fakticky aj rodičia sú dnes veľmi vzdelaní a majú dosť vysoké postavenie a možnosti. No a učitelia často aj s tými finančnými možnosťami na tom nie sú bohvie ako. Stále. Viete? A hovorí sa, že stále je ešte ten zbor predimenzovaný ženami, že ešte stále väčšina žien je tam. Neviem. Netrúfam si posudzovať ani odsudzovať, ale asi to nie je ľahké. No. Ale teší ma, že sú úspešní a že sú takí plní nadšenia. Vtedy v tých 70 rokoch išiel som na hodinu matematiky, načetol som pravouhlý trojuholník, vysvetlil som, kde je odvesná prvá, odvesná druhá prepona a nejaký malý dôkaz som tam urobil štvorec nad jednou odvesnou, štvorec nad druhou odvesnou, štvorec nad preponou. Spočítali sme, 3 na druhú je 9, 4 na druhú je 16, 5 na druhú je 25 a keď sa to spočíta, súčet druhých odmocnín, odvesien sa rovná súčtu štvorca nad preponou, vieš, tak hurá, platí to. Ale ja okrem toho som si vždy zobral aj meracké pásmo na hodiny zo sebou, vieš, a sme pekne odmerali, okná sú väčšinou obdĺžníkové, odmerali sme jednu odvesnú, odmerali sme druhú odvesnú, vieš, merackým pásmom, vieš. Takže proste, a potom sme vypočítali najprv, vieš, akože tú preponu a potom sa to porovnávalo. Výpočet so skutočnou veľkosťou, vieš. A to strašne akože, sa páčilo deckám, že nie len na tabuli, nie len v zošite to fungovalo, ale fungovalo to aj v praxi. Počkaj, či sa ozve. Hello, Miro Maradík, ako sa máš, Mirko? Vynikajúco, mám tu vedľa seba kolegyňu z Hlbokej. Či ju spoznáš po hlase? No hlas mám už podstatne starší, ale pamätám. Obidvoch chlapcov. No, hovorí ti niečo? Ten hlas? My sme nepoznali prvé mená, ale prvé meno? Takže nepoznáš. Dobre, tak teraz sa ti predstaví. Ahoj, ja som Naďa Kozmová. Naďa Kozmová, čiernovlasá a beautiful a pekná pani.
Á, už to tu máš. No, stretávam sa s bráchom na Lermontke v Samoške. Moment, a bývali ste na tej takej zatočenej ulici z Prania Kráľa Hor. Áno, na Potatranského. Tak ďakujem. No, Takže počúvam. No dobre, ďakujem aj ja za tú milú príležitosť. No a maj sa dobre. Už by som mala vítať, nie? Vám všetko najlepšie. Ďakujem pekne. No, díky za rozhovor, Mirko. Dobre, sa užite si a závidím vám, lebo dneska pekné chvíle je ťažko mať. Je to tak, Mirko. Tak díky za rozhovor, nedaj sa vyrušovať v práci. Maj sa velice dobre, ahoj. Do počutia, ďakujem. Ahoj. Zobra. Austrália.